Zdravíčko, ak ste majiteľom Škoda Felicie 1.6, možno sa aj vám stalo, že ste mali problémy so škrtiacou klapkou. V mojom prípade to bola tendencia motora sasnúť pri vyradení rýchlosti. A aj napriek opätovnej snahe o vymazaní adaptačných hodnôt a nastavení základnej polohy mi diagnostika hlásila problém so základným nastavením klapky. No a v tomto videu vám ukážem pomerne jednoduchý postup pri výmene škrtiacej klapky pre motor 1.6. Po základnom odmontovaní plastového krytu, ktorý ale nenosím, nás čaká odskrutkovanie troch samovezných skrutiek pre nastavec PH2. Následne po nadvihnutí plastového hrdla máme prístup ku škrtiacej klapke. Pokračujeme odpojením konektora a odpojením hadičky. V tomto momente odskrutkujeme 4 skrutky pomocou nastavca Inboost veľkosť 5. A tu si už len odpojíme plynové lánko. Náhradný diel si dôkladne očistíte, napríklad pomocou čističa na škrtiace klapky v spreji. Doporučujem vám ešte pred montážou klapku otestovať a urobiť základné nastavenie pomocou diagnostiky, či vám tiež nevypíše chybu. Skontrolujte si pri nasadzovaní plynové lánko. Keď je pedál plynu voľný, nesmie otvárať škrtiacu klapku. A pri montáži si nezabudnite nasadiť kostriace očko skrz skrutku. Predpísaný uťahovací moment pre tieto skrutky je 10 Nm. A pre tieto skrutky je predpísaný moment 8 Nm. Nastavenie škrtiacej klapky vám ukážem v prostredí VAG. V menu si vyberieme jednotku 01 motor. Vymažeme chybovú hlášku a bez záznamov pokračujeme. Následne cez funkciu 10 prispôsobenie si vyberieme kanál 00. Uložením novej hodnoty 0 vymažeme adaptačné hodnoty. Potom prejdeme do funkcie 04, základné nastavenie. Posuvníkom prejdeme do skupiny 001 a spustí sa proces základného nastavenia klapky. V tomto momente budete počuť vašu klapku sa hýbať. Samotný proces prebieha asi 10 sekúnd. Je ideálne ho robiť počas prevádzkovej teploty motora. Proces ukončenia poznáme, že pozícia 4 musí byť 0. Označené pozície musia byť tiež 0. Pokiaľ nie je 0, do pamäti závad sa vypíše hodnota chyby. Motor 1.6 si nastavuje klapku aj pred naštartovaním pri zapnutí zapaľovania kľúčom do polohy 1. Ale skrz tento postup vymažete chybu, urobíte reset a základné nastavenie polohy. Tak zatiaľ ahoj.